Čauky, mňauky, kamaráti, vítam vás na šachovom lete v centre Bratislavy a ako vidíte za mnou, možno to nevidíte, ale vyšla dúha, čo znamená, že nielen v tomto dúhovom meste vás vítame, ale vítame vás samozrejme aj na akcii šachového leta. Aktuálne prebieha simultánka s veľmajstrom Igorom Štólom za nami, za šachovnicami zasadlo do vedna 11 hráčov, ale samozrejme ďalší sú ešte v čakačke. Je tu veľký nápor a záujem aj o šachový turnaj. Uvidíme, či sa nám ho podarí zorganizovať, nakoľko som zistil, že som zabudol zobrať hodiny. Ale vieme si pomôcť veľmi jednoducho šachovými aplikáciami. A tuto aspoň takto krátky vstup. Kuskando, Adam, čaute. Ahojte, ahojte, zdravím vás. Raz, dva, zdravím vás všetkých. Ahojte, vítam vás na tomto piatkovom posedení krásno šachovom. Áno, videli sme tu už dokonca aj použijem tvoj výraz charitatívne šachy. Áno, boli trošku také. Hej, niektorí to zobrali tak charitatívne. V každom prípade nemôžeme im nič zazlievať. Je to predsa len piatok po celom týždni. Ono niekedy už tie závity nepracujú tak, ako by sme chceli. Veď to poznáte každý. OK, ďakujem ti a práve preto aj ty si možno asi nesadol za šachovnicu, aby to nedopadlo podobne. Či čo nám k tomu povieš? Presne tak. Ja som už počas dažďa som si vyskúšal jednu hru tuto s pánom, alebo s chalanom, ktorý hrá akurát, takže už tam boli také charitatívne šachy, hovorím si tak s pánom veľmajstrom, to tu nebudem asi tak hrotiť, že nechám priestor mladším. Takže nechám skúsenosti oddychovať a uvidíme na budúce. OK, tešíme sa na teba a pozdravujeme Chess Underground. Čaute. Ďakujeme, ahojte. Priatelia, videli sme akciu podujatie s veľmajstrom Igorom Štólom. Ja ešte takto pribehnem, respektíve on beží, tak idem chvíľočku vedľa neho, lebo sa ponáhla k ďalším šachovníciam. Ale už teraz vás, vážení diváci a šachoví kamaráti, by som rád pozval ďalší piatok, 10.9. tu na Komenskom námestí a môžem sa tešiť na šachulka Matového. Niektorí z vás ho možno už aj poznáte z nášho YouTubeového kanálu. A áno, bude tu aj Martin Hunčák, ktorý sa práve na vás, možno aj tých mladších práve, teší. Spravíme obrovskú show. Ste vítaní. Čauky, mňauky. Zdravím, Mišík.